Ahojte, vítam vás pri pozeraní tohto videa. Dnes si vyrobíme takéto srdiečko, ktoré môžete mať ako dekoráciu alebo ako prívesok. Na výrobu tohto srdiečka budeme potrebovať tenší drôt 0,8, 0,6 alebo dokonca aj 0,4. Môžete na to využiť zvyšky z výroby iných šperkov. Okrem drôtu samozrejme budeme potrebovať aj ploché kliešte, štikacie kliešte a takisto gužeľovité kliešte. Tak, a môžeme začať. Na výrobu môjho srdiečka, ktoré je aj so stopkou dlhé asi 7 cm, takto, som použila drôt dlhý 35 cm. Ale tú dĺžku si musíte prispôsobiť podľa toho, aké veľké srdiečko budete robiť vy. Najprv si ho musíme medzi prstami vyrovnať, aby bol krásny, hladký, rovný, bez zalamovania. A tým, že ho vyrovnávame medzi tými prstami, tak sa zároveň stáva aj pružným a cítite, že tak naraz trošku zmäkne. Tak, drôt mám pripravený. Začneme tvarovať od špičky dolu. Na jednu stranu srdiečka si necháme cca nejakých 12 cm. Nemusí to byť presne. A vyrobíme si špic. Zoberieme si ploché kliešte, palcom pritlačíme ku kliešťom a tu sa nám pekne vytvorí takýto špic toho srdiečka. Ďalším krokom bude vyrobiť si samotný tvar srdiečka. Tu si pomôžeme tak, že si na kúsok papiera nakreslíme jednu polovicu srdiečka. Úplne stačí jedna polovica, pretože ak by sme chceli nakresliť symetrické srdiečko rukou, tak to by sme sa asi poriadne natrápili. Preto budeme pracovať iba s jednou polovičkou. Priložíme si špic dole a začneme tvarovať podľa šablónky. Brúškom palca tu si pridržiavam a brúškom palca takto ohýnam. Pozor, neohýnajte tak, že držíte ten drôt tu blízko pri tom ohybe, ale držte si ho palcami trošku ďalej a tu si len tento brúško palec podložte. A takto pekne využijem vlastnosť drôtov a nechám ho, nech sa ohýna sám. Ja ho len jemne tlačím. Tu, kde sa mi má končiť táto jedna polovica, tak si zoberiem na pomoc buď fixku a označím si ten koniec na chvíľočku a potom chytím plochými kliešťami ten drôt a zase urobím to isté, potlačím a ohnem si ho. Tak mám naznačenú jednu polovicu. Teraz otočím na druhú stranu a zase idem tvarovať presne podľa tej istej šablónky, tak minimalizujem riziko, že bude to srdiečko nerovnomerné. Pridržím si palcom a pekne ho takto ohnem presne ako tú prvú stranu. A zase si ten koniec označím trošku fixkou. Vôbec nemusíte používať fixku a ohnem, ale už nemusím celkom hore. Ide mi o to, aby som si naznačila, v ktorom bode sa má to srdiečko spojiť. Ak nemáte fixku alebo nemusíte ju používať, je to dobrý trik pre začiatočníkov, ale ak nemáte fixku, tak ako ohnete srdiečko, jednoducho si chyťte
V tomto bode ten drôt plochými kliešťami dvihnite k sebe alebo ho ohnite ešte priamo na papieri a tak si to označte. Teraz už šablónu nepotrebujem a môžeme pokračovať ďalej. Spojíme srdiečko a vyrobíme si ozdobu a nakoniec stopku. V tomto bode srdiečko potrebujeme spojiť. Tak, ak máte drôt 0,4 alebo 0,6, pôjde vám to jednoducho, chytíte si tento stred, si dobre pridržte a pekne ho len ohnete. Ak by ste to robili z hrubšieho drôtu, tak si pomôžte kliešťami. Ohnem si v tom bode, ktorý mám ešte stále označený, plne takto. Tu si zachytím. Tak, toto je moja stopka. A pekne ťahám a ohýnam tento drôt, obtáčam ho okolo tej stopky. Jemne ťahám a tu zase jemne držím, aby som si celé to srdiečko nevykrivila. Pokiaľ vidím, že ešte stále to nie je, vidíte, takto sa mi to hýbe, tak si plochými kliešťami ten spoj takto zatlačím. Pracujte jemne, najprv pritlačte jemne, potom trošku viacej a takto si to môžem obtočiť. Raz, dvakrát, ako sa vám to páči. Ešte to takto posuniem smerom dole a mám urobený pekný spoj. Pokiaľ sa vám to ešte hýbe, zase plochým dovtedy stlačať, kým to nebude pevné. Tak. Teraz tento si pekne vyrovnáme. Pokiaľ sa vám to nedá prstami, zoberiem si fixku, ktorú sme už raz použili a skúsime si to takto cez ňu pekne ten koniec vyrovnať. Ak sa vám stalo to isté, čo mne, že toto sa vám vyrovnalo, chytím za stopku a len jemným tlakom potlačím dolu a dotvarujem. Robte to všetko jemne, keďže máme tenký drôtik, aby ste si to nezdeformovali. Tak a pekne si to trošku naspäť vytvarujem. Tým, že ten drôt už v tom tvare bol, nebude to vôbec ťažké. Tak, a teraz si môžem vyrobiť nejakú ozdobu. Nemusí to byť len taká vonka, môžete tu vyrobiť aj zákruty, alebo takéto oblúčiky, aké chcete, alebo špirálku, ale pokiaľ chcete robiť také isté ako ja, zase cez brúško prsta, cez nechet, vyrobím si oblúčik, potom druhým palcom si vyrobím druhý oblúčik, dám si to, tak keď som s tým spokojná, tak si ten drôt pripevním tu. Keďže to chcem mať presne v špici, dám si pozor, aby sa mi to nešmykalo. Pridržím si presne v špici. Chytím si ploché kliešte a ohýnam kliešťami. Ak by ste to robili rukou, tak sa to dosť isto ohne, neudržíte to, vidíte, stále sa mi to hýbe, ale nevadí, lebo ešte to nemám napevno a ja stále, keď sa pohnem tými kliešťami, tak si to tam vrátim. A teraz si to prichytím presne v tom špici a pekne ho stláčam. Keď ho budem mať presne na tom mieste, na ktorom ho chcem mať, tak až vtedy ho zatlačím do finálnej podoby, aby sa mi nepohol. A zase pekne dávam k sebe a zase chytím za koniec a ťahám ten drôtik. Môžem to obtočiť koľkokrát chcem. Ja už ďalšíkrát nechcem.
odštiknem. Pozor pri štikaní, aby vám ten malý kúsok neodletel a plochými kliešťami ho dotlačím ten koniec tak, aby ma nikde nepichal. No, keď to máme, prípadné deformácie si prstami pekne vyhladkáme. Tak. A máme vyzdobené. Stopku si môžete urobiť podľa seba, ako chcete. Môže to byť aj takto. Tu som, môžete si ozdobiť, tu som ten koniec obtočila raz a zvyšok som zatočila len takou špirálkou. Tu s touto 0,4, tu som ten koniec dal sa krásne zapracovať, takže je to len takto. A tu som zase vyrobila nejakú stopku. My si teraz môžeme takisto vyrobiť. Pekne obtočím a medzi dvoma palcami tu si priložím ukazovák, tu si dám palec a takto si ho pekne stočím a mám taký malý oblúk. Toto urobím takisto, koľkokrát chcem, ako sa mi to páči. Tak. A nejaký koniec, nejaký lístoček. Zase si pomôžem kliešťami. Stále ohýnam okolo kliešti. A ten koniec zapracujem zase rovnakým spôsobom ako aj tento koniec. Ohneme. Tak. Chytím za koniec. Toto si poriadne držím a ťahám. A obtočím. A pomaly plochými kliešťami úplne napevno. Tak. Odštiknem. Držím si koniec, aby mi neodletel. A zapracujem. Pomalým stláčaním otáčam dookola, aby som takto necítila, aj keď ide iba o dekoráciu. A máme hotovo. Páčil sa vám tento návod? Ak áno, pozrite si aj ďalšie naše kurzy alebo návody na drôtované šperky, ktoré si môžete s nami vyrobiť.